Ahojte, dúfam, že máte za sebou pekné veľkonočné sviatky a že ste do nového týždňa vkročili dobre oddychnutí. Ja som využila voľný čas počas sviatkov aj na zamyslenie sa, o čom by som urobila nové epizódy. A mám niekoľko tém. Najbližšie týždne budem upratovať moje akciové portfólio a mám v pláne to s vami zdieľať. Sú určité akcie, ktoré som predala, alebo sa chystám predať a do iných pozícií plánujem naopak zainvestovať viac. No a voľný čas som využila aj na to, aby som vám konečne priniesla transparentné porovnanie výkonnosti môjho portfólia s indexami. Zabralo mi to úprimne dosť času nahazať všetky transakcie dokopy, ale konečne sa mi to podarilo a tak vám budem môcť od tohto roka pravidelne ukazovať, ako sa darí teda môjmu celkovému portfóliu profitovať a to v porovnaní s indexami ako S&P 500 či Nasdaq. Ak ste zvedaví, ako sa to bude ďalej vyvíjať, nezabudnite môj kanál odoberať, aby vám tieto budúce epizódy neunikli. No ale v dnešnej epizóde sa pozrieme na zub spoločnosti Netflix. V útorok po zatvorení trhu sme mali možnosť zistiť, ako sa firme darilo za ostatné obdobie vďaka najnovším kvartálnym výsledkom, ktoré neboli ani zďaleka pozitívne. Dnes si teda prejdeme, čo nám ich čísla ukázali. Čo to znamená do budúcna a či sa oplatí do Netflixu aktuálne zainvestovať. Začnime kľúčovými číslami. Čistý zisk na akciu hlásil Netflix vo výške 3,53 dolára versus 2,89 očakávaných. To je pozitívne číslo. Tržby pritom tiež narástli. Netflix hlásil 7,87 miliard dolárov v celkových tržbách, čo predstavuje zhruba 10-percentný rast no stále to bolo menej, ako sa očakávalo. Analytici dúfali, že uvidíme o niečo vyššie tržby vo výške 7,9 miliard. No hlavný problém, a to dosť veľký nastáva, keď sa pozrieme na nových subscriberov, teda odoberateľov platformy alebo lepšie povedané predplatiteľov. Netflix predpovedal, že sa im podarí priniesť okolo 2,5 milióna nových užívateľov v tomto prvom kvartáli, a analytici tu boli dokonca ešte o niečo pozitívnejší s odhadom, že to bude okolo 2,7 milióna. No realita bola zdrvujúca. Platforma bola zasiahnutá veľkým množstvom zrušených účtov, ktorých bolo podstatne viac ako tých, ktoré boli novo založené. Čo prinieslo celkovú stratu 200 tisíc užívateľov za tento prvý kvartál. Toto je zároveň prvýkrát za posledných 10 rokov, kedy Netflix na miesto rastu zaznamenal pokles, teda zmenšovanie svojho publika. A to je pre platformu, ktorá potrebuje primárne nových užívateľov na to, aby organicky rástla, veľmi zlá správa. Jedným z dôvodov, hoci nie jediným, bolo pozastavenie ich služby v Rusku v dôsledku globálnych sankcií, ktoré boli na krajinu uvalené po napadnutí Ukrajiny. Netflix v Rusku prišiel o 700 tisíc predplatiteľov svojej platformy. Ale aj tak, ako vidíte, aj keby sme nebrali túto stratu v úvahu, Netflixu by sa stále podarilo priniesť iba 500 tisíc nových predplatiteľov, čo je podstatne menej, ako sa očakávalo, takže tieto zlé čísla nemôže určite Netflix hodiť len na Rusko. Netflix uviedol vo svojom liste akcionárom, že za spomalujúcim rastom v počte ich nových predplatiteľov vidí niekoľko príčin. Jedno z nich je vysoký podiel domácností, ktorý už Netflix vlastnia, teda už dodatočne veľká penetrácia trhu. Ďalšou je konkurencia zo strany ostatných, novozaložených streaming platformiem, tu je jasné, že hovoria napríklad o Disney+, Plus a v neposlednom rade je za spomalujúcim rastom podľa nich aj nekontrolovateľné zdieľanie hesiel na ich platforme. Netflix odhaduje, že okrem 222 miliónov platiacich domácností, ktorým teda prinášajú tržby, zdieľajú niektoré z nich prístup na platformu prostredníctvom zdieľania účtov s viac ako 100 miliónmi ďalších domácností. Len si to predstavte. To znamená, že ak by nebolo možné zdieľať heslo na Netflixe a zároveň všetci, ktorí Netflix takto sledujú, by si ho namiesto toho zaplatili, spoločnosť by mala o takmer 50% vyššie príjmy. Ale pravdou je, že to takto jednoducho v praxi nefunguje. Mnoho ľudí sleduje Netflix práve preto, že si rozdelia jeden účet a tým pádom aj platbu zaň medzi viacerými domácnosťami a je dosť možné, skôr pravdepodobné, že ak by mali zrazu platiť plnú sumu, tak by sa Netflixu radšej mnohí vzdali. Čiže nie je úplne ideálne, aby Netflix nejako tvrdo udrel na tomto fronte. Mohlo by sa im to vypomstiť, no zároveň je to určite niečo, na čo sa budú musieť pozrieť a začať riešiť. Ďalej hovoria, že počas covidu zaznamenali obrovské množstvo nových predplatiteľov na ich platforme, čo z časti skresľuje realitu v počte nových predplatiteľov za tie kvartály, ktoré nasledovali. A hoci to bola určite skutočnosť, ktorá ďalší rast ovplyvnila, ja si osobne myslím, že už uplynulo dosť času na to, aby to mohli aj naďalej zvalovať na tento dôvod. Naznačujú tu teda, že sa budú musieť pozrieť na spôsob, ako lepšie speňažiť situáciu so zdieľanými heslami a tiež, že plánujú nadalej zlepšovať svoje služby. No otázkou je, že ako. Sam Netflix priznáva, že najbližšie obdobie rastu nevyzerá rúžovo, pričom za tým vidí štyri hlavné dôvody. Prvým dôvodom, ktorý vidia ako niečo, čo nemôžu sami ovplyvniť, teda je to mimo ich kompetencií, je množstvo domácností, ktoré majú televízne pripojenie, keďže väčšina ich obsahu je sledovaná práve cez TV príjimače. A zároveň tu spomínajú náklady s tým súvisiace, ako napríklad pripojenie na internet. Ok, toto je síce fajn výhovorka, ale ak by mali dostatočne veľkú konkurenčnú výhodu oproti ostatným platformám, ktorú ja tam osobne nevidím, tak by sme sa o tomto dôvode ani nemuseli baviť. Hoci predpovedajú, že táto situácia sa bude stále zlepšovať a stále viac domácností bude mať pripojenie, to však neznamená, že si všetky tieto domácnosti vyberú primárne Netflix na úkor ich konkurencie. Ako druhé tu citujú už spomínaný problém so zdieľaním hesiel. A hoci sa im podarilo výrazne narásť množstvo predplatiteľov počas covidu, Rovnako narastol aj počet domácností, ktoré si heslo zdieľajú a od ktorých im tým pádom plynú nulové tržby. Takže toto je pretrvávajúca výzva pre spoločnosť. No a za tretie to je konkurencia. A toto je podľa mňa ten najväčší problém a hlavný dôvod za ich zmenšujúcim sa podielom na trhu. Ako konkurenciu tu spomínajú samozrejme YouTube, ktorý ja osobne verím, že bude stále viac dominovať v budúcnosti, ďalej aj Amazon a Hulu a ďalšie. Potom citujú spoločnosti zo zábavného odvetvia, ktoré si podľa slov Netflixu uvedomili, že streaming je budúcnosťou a tu samozrejme narážajú aj na Disney+, Plus ako jedného z ich hlavných konkurentov. No a ako štvrtý dôvod uvádzajú makroekonomické faktory, ako spomalujúci ekonomický rast, rastúcu infláciu, ktorá tlačí na peňaženky domácnosti a tiež geopolitické faktory ako rusko ukrajinská vojna, ktorá bola jednoznačne veľkou ranou pre Netflix. No opäť ako sme videli, aj keby sme nebrali v úvahu tento faktor, tak je jasne vidieť, že Netflixu sa nedarí rásť. Naopak vidíme menší podiel na trhu. Ďalej máme v liste akcionárom kvartálne výsledky, ale tie som už prešla na začiatku videa, no môžeme vidieť, že spomalujúci rast a teda stratu predplatiteľov zaznamenal Netflix aj v ostatných regiónoch. Europe, Middle East a Afrika, tu bola strata 0,3 milióna predplatiteľov. V Latame, čo je Latinská Amerika, strata vo výške 0,4 milióna predplatiteľov. A môj názor je, že tu zahrali veľkú úlohu nielen ekonomické problémy, ale aj spomínaná konkurencia. A US a Kanada, tu bola strata 0,6 milióna predplatiteľov. Podľa Netflixu aj z dôvodu zvýšenia cien za ich platformu. Tu píšu, že takýto výsledok očakávali a že tržby aj napriek tomu zostávajú naďalej vysoko pozitívne. A potom píšu, že dobrý progres zaznamenali napríklad v Japonsku, Indii, na Filipínach a tak ďalej, hoci neviem, či slovo dobrý je zrovna dôvodom na oslavu. Čo sa týka ďalšej budúcnosti Netflixu, tak ich internou predpovedou na ďalší kvartál je, že očakávajú dodatočné straty a to konkrétne, že prídu o 2 milióny predplatiteľov – toto číslo skutočne naznačuje negatívny trend do budúcna, keďže v rovnaké obdobie minulého roku sme ešte hovorili o raste. Vtedy sa platforme podarilo prilákať okolo 1,5 milióna predplatiteľov. Toto je teda už druhý po sebe idúci kvartál, ktorý nesie nie úplne dobré správy. Myslím si, že je celkom dôležité spomenúť aj to, že sa Netflix pohráva s myšlienkou, ktorú doteraz jednoznačne odmietali. A tou je uviezť na trh lacnejšiu verziu ich služby, ktorá by však obsahovala reklamy. Priznal sa k tomu CO-CEO Netflixu Reed Hastings. Hastings bol doteraz vždy proti reklamám a iným propagáciám na platforme. No to sa zmenilo, keď počas konferenčného kolu spoločnosti povedal, že dáva veľký zmysel ponúknuť zákazníkom lacnejšiu možnosť ich platformy. Takže toto je len potvrdením toho, že Netflix skutočne čeli spomalujúcemu rastu a ak sa chce vyhnúť tomu, aby to ďalej potápalo ich biznis a s ním aj tlačilo teda cenu akcií nadol, budú musieť začať seriózne zvažovať aj takúto možnosť lacnejšej verzie Netflixu s reklamami. Túto myšlienku inak len niekoľko mesiacov nazad skloňovalo aj vedenie Disney, ktoré zatiaľ netrpí s pomalujúcim rastom, práve naopak. No je jasné, že konkurencia tlačí na streaming platformy z každej strany. A skôr či neskôr bude musieť dobehnúť aj tie, ktoré sú zatiaľ len v prvotnej rastovej fáze. No a dôkazom toho je práve aj samotný Netflix, ktorý bol pionierom medzi streaming platformami a po niekoľkých rokoch svojej existencie si musí dobre premyslieť svoj biznis model. No a ešte sa poďme pozrieť, ako sa im darí hospodariť s peniazmi. Operating cash flow za tento kvartál predstavuje sumu vo výške 923 miliónov versus 777 miliónov za rovnaké obdobie v minulom roku. Pritom voľné peniaze, teda free cash flow, sa dostal na sumu 802 miliónov versus 690 miliónov v minulom roku. Čo je síce pekné, ale keď sa pozrieme na ostatné kvartály, tak vidíme, že tu bol už operating cashflow a aj free cashflow prevažne mínusový. Čo znamená, že Netflix sa zatiaľ stále nedostal k tomu, aby bol skutočne cashflow pozitív. Ešte lepšie je to vidieť, keď si to pozrieme nie cez kvartálne výsledky, ale skôr cez ich ročné hospodárenie. Tu je vidieť, že je doteraz prevažne vždy v strate. Spoločnosť však očakáva, že bude free cash flow pozitív za celý rok 2022 a potom aj ďalej do budúcna. To by predstavovalo veľmi dôležitý milník pre túto spoločnosť. Veľa investorov už totižto dlho očakáva, že sa Netflixu podarí peniaze nielen investovať do nového obsahu, ale ich aj konečne začať zarábať a ostať tak v pluse. Peniaze pritom použili za ostatné obdobie napríklad aj na akvizície firiem Scanline a Boss Fight Entertainment, ktoré ich vyšli spolu na 125 miliónov. Ďalšia akvizícia do ich herného segmentu by mala prebehnúť v druhej polovici tohto roka. Čím bohužiaľ, podľa môjho názoru, nespravia veľkú dieru do sveta. Neviem si predstaviť, koľko ľudí bude mať skutočne záujem hrať hry na ich platforme. A myslím si, že to určite nebude dôvodom pre niekoho nového, aby si Netflix predplatil. Alebo naopak, že by to bolo dôvodom pre niekoho, kto už má Netflix predplatený, aby, aby si ho nezrušil. Takže môj osobný názor, toto sú vyhodené peniaze. Ale uvidíme, možno sa mýlim. No a čo sa týka dlhu, tak NetDebt, alebo čistý dlh má Netflix k tomuto kvartálu vo výške 8,6 miliardy dolárov. A tiež neorganizovali žiadne spätné odkupy akcií, čo samozrejme dáva zmysel. Akcie by mala spoločnosť odkupovať, rovnako ako vyplácať dividendu, až vtedy, keď nevie čo s peniazmi a v takomto postavení Netflix rozhodne nie je. Takže ak si premietneme tieto správy na graf vývoja ceny akcií Netflixu, tak vidíme, že utrpel už druhú zdrvujúcu ranu za posledný rok. Prvá bola v predchádzajúcom kvartáli, kedy na základe negatívnych správ akcie leteli nadol, a to až o 30%. A história sa opakuje aj dnes, kedy tieto posledné výsledky odzrkadlili rovnaký výsledok na cene akcií, a to dodatočným vyše 25-percentným pádom. Určite majú investori nad čím premýšľať. Ja akcie Netflixu nevlastním a na základe vývoja situácie ani neplánujem kupovať. Ak budem investovať viac do spoločnosti z odvetvia streaming platformiem, tak to bude skôr Disney. Ten má podstatne lepšiu diverzifikáciu, ako napríklad do Disney parkov, Disney obchodov, duševného vlastníctva, no aj tu si ešte počkám, kým sa dostaneme cenovo nižšie. Dajte mi prosím vedieť v komentoch váš názor, hoci by bol aj úplne odlišný od toho môjho. Tiež či sa Netflix nachádza vo vašom portfóliu a ako vidíte ďalší vývoj ich ceny akcií, ako aj samotnej streaming platformy do budúcna. Majte sa pekne a počujeme sa na budúce.